Ahojte, vítam vás u nového videa. Dnes sa nachádzame na kedysi slávnom a ľuďmi navštevovanom motoreste pri Lučenci, ktorý krachol nie až tak dávno. Nábytok porozbijaný, miestnosti prázdne, už sa len kde tu povaľuje jedálny lístok. Poďme sa teda spoločne pozrieť na to, ako dopadol vplyvom neželaných návštevníkov, trošku si posvetíme na jeho históriu a možno odkryjeme aj tajomstvá jeho úpadku. Poďme teda rovno na video. Motorest Halier si svoje dobré meno začal budovať ešte za éry socializmu. Mal veľmi dobrú polohu, mnohí okoloidúci pri ňom zastavili, aby si počas cesty odýchli a dopriali si občerstvenie, keďže ležal pri hlavnom ťahu na trase Bratislava-Košice. Nachádzalo sa tu aj parkovisko pre osobné a nákladné vozidlá, terasa, toalety a dokonca aj malé drevené chatky. Po páde režimu v roku 1989 pokračoval vo svojom fungovaní, aj keď pomaly, ale isto začal zaostávať za modernými a neustále sa vyvíjajúcimi novými podnikmi, pričom sa Halier tak rýchlo adaptovať nevedel. Vzhľadom na skutočnosť, že majitelia nevedeli ísť dobou, úroveň začala skôr či neskôr upadať a červené čísla na seba nenechali dlho čakať. Podľa recenzií, ktoré vieme stále dohľadať na internete, ľudia vo veľkom posledné roky kritizovali úroveň motorestu a jedál ako takých, rovnako sa im nepáčilo spoplatnenie toaliet a arogantný personál. Navyše, aby toho nebolo málo, neďaleko pri benzínke v okolí vyrástol nový motorest a tak bol Halier odsúdený na zánik. V roku 2009 prišla obec Tomášovce, ktorá bola vtedajším vlastníkom s nápadom motorest obnoviť a vrátiť mu zašlú slávu pomocou preplácania dotácií na rekreačné poukazy. Ako však sami vidíme, tento nápad ostal nezrealizovaný a obec celý objekt nakoniec predala. Momentálnym vlastníkom objektu je podľa voľne dostupných informácií akciová spoločnosť Levíc. Podľa miestnych je motorest aj opradený legendami. Mnohí, hlavne kamionisti z ďalekých miest, opisujú pôsobisko ľahších žien v okolí, ktoré tu za teplých letných nocí lákali smutných mužov na krátkodobé radovánky. Ale rovnako sa Halier zamotal aj do mafiánskych praktík Černákovcov, keď v roku 1997 si tu prebrali Poliaka Grzegorzga, ktorého odtiaľto uniesli do Bystrej na popravu. Samozrejme, tieto zvesti sú len príbehy tradované miestnymi, nepodložené oficiálnymi zdrojmi. Rovnako existuje legenda, ktorá nám bola povedaná z blízkeho zdroja majiteľa. Podľa dostupných informácií, keď motorest zatváral svoje brány, tak sa v jednej z chatiek na vyššom poschodí zabýval bezdomovec. Majiteľ s ním počas studených zím súcitil, dokonca mu nosil jedlo a tak sa bezdomovec stal akýmsi správcom, ktorý mal oznamovať majiteľovi neželaných návštevníkov a podobne. Podľa správ, ktoré sa k nám dostali, ale pán skonal a už nežije. Či to bolo za prírodzených okolností ako kolobek života, alebo sa na ňom podpísala podvýživa či podchladenie, nám bohužiaľ známe nie je. Ako môžete vidieť, tak viac menej sa tu nachádza už len takýto neporiadok, nábytok, ktorý niekomu bol ešte užitočný, pobrali a viac menej tu nechali veci, ktoré už asi nikomu netrebalo. Dosť ma to mrzí, pretože čo sme pozerali aj videá ešte spred roka, tak toto vyzeralo o dosť v lepšom stave. No bohužiaľ niektorým návštevníkom nezabránite pri vstupe a takisto sa nedá zabrániť ľuďom, aby si niečo odniesli, po prípade rozbili, čo je teda dosť smutné. Ešte stále tu vieme nájsť takéto nejaké inventúrne zošity, po prípade nejaké faktúry, boli tu aj mapky, rôzne také darčekové poukazy a samozrejme jedálne lístky, ktoré ste pred chvíľou videli.
Najviac zariadenia a nábytku ostalo v tejto kuchyni, kde vlastne môžete si zaspomínať na tie časy, že áno, niekedy tu bolo nejaké reštauračné zariadenie, niekedy sa tu varilo, pretože sú tu ešte rôzne chladničky, mrazničky, trúby, sporáky a podobné zariadenia, ktoré sa v takýchto objektoch nachádzajú. Samozrejme, ako som povedala, čo sa dalo pobrali, takže nájsť niečo schopné a zachovalé, to už pravdepodobne nevieme. A samozrejme všade je bordel a neporiadok, ale tak bohužiaľ aj to sa stáva s takýmito miestami, ktoré nie sú majiteľmi dobre zabezpečené a do ktorých môže viac menej vstúpiť každý. Ako môžeme vidieť, fungovali aj takéto sponzorské preukazy, rôzne darčekové poukazy. Boli tu ešte rôzne také propagačné materiály. Za mňa osobne si myslím, že keď to fungovalo, tak to muselo byť veľmi pekné, pretože nachádzajú sa tu aj miestnosti, ktoré podľa mňa fungovali ako kancelárie, možno pre nejakú sekretárku, ekonomku, prípadne majiteľov, pretože sa tu nachádzalo množstvo dokumentov, ktoré samozrejme zatiaľ nikto nepobral. Tak tu môžete vidieť, napríklad takéto poukazy sa tu dávali vlastne do roku 2018, kedy Motorest fungoval. Takisto ešte rôzne inventúrne zošity sa tu našli a podobné záležitosti, obedové menu, takisto môžete vidieť parkovné. Takže niečo sa tu ešte nachádzalo, čo nám evokovalo, že na čo to slúžilo a že tu teda kedysi bol celkom slávny Motorest. Ako sami vidíte, tak budova a celý objekt je v dosť zlom stave. Pamätám si, že sme tu s Gabim chceli ísť asi ešte pred viac ako rokom, keď to vyzeralo na videách od našich kolegov teda o dosť lepšie. To, čo sme tu na vlastné oči videli, nás totiž to vôbec nepotešilo, je to viac rozkradnuté, rozbité a zdevastované, než to bolo pár mesiacov dozadu. Samozrejme, ak sa o to nestará majiteľ a viac menej to tu nie je nejako extra zabezpečené, tak nie sa čomu čudovať, pretože bohužiaľ sú medzi nami aj takí ľudia, ktorí prídu takto na vlastne cudzie miesto a berú si cudzie veci. Ale tak na rovinu poviem, že dosť to vyvolá taký smutný pohľad a hlavne keď som si čítala ešte recenzie spred pár rokov, že naozaj to tu bolo slávne, ľudia to tu radi navštevovali, dobre tu varili a takto to nakoniec dopadlo. Nachádzalo sa tu aj takéto skladisko rôznych vecí, od farieb po nejaké tonery. Tu môžete vidieť ešte taniere, odpadkový kôž. Ako bolo to tu pekné, si myslím, keď to fungovalo, len bohužiaľ tie roky a hlavne ľudia sa na tom celkom značne podpísali. Tu vlastne môžeme vidieť, aký osud čaká objekty, ktoré sa nedokážu prispôsobiť dobe. Podľa informácií bol Motorest skvelé miesto, varili dobré jedlo a ľudia ho chválili. Ako náhle však režim padol a éra sa začala meniť, Motorest ostal stagnovať na mieste. Podľa všetkého zničilo práve to, že sa nedokázal prispôsobiť meniacemu sa svetu. Aj to je síce obdivuhodné, že sa udržal tak dlho po revolúcii a padol len nedávno. Jedno im ale uznávam, bojovali až do konca.
Či sa potom vzdali z vyčerpania, alebo im došli prostriedky, alebo sa dokonca pod nich podpísala pandémia, je otázne. Dnes už môžeme len obdivovať zašlú slávu tohto miesta. Tu sme sa teda dostali takto na strechu, odkiaľ sa dalo vojsť do jednej z chatiek. V jednej z týchto dvoch podľa tých legend býval ten pán, ktorý to tu, dá sa povedať, v úvodzovkách strážil pár rokov dozadu. Bolo vidno, že v tejto chatke niekto býval, pretože boli tu ešte nejaké osobné veci nájdené. Popravde ja som sa tu dlhšie nezdržiavala, pretože bol tu fakt ako aj na môj žalúdok dosť značný pach, povedzme rôznych telesných tekutín, takže naozaj som sa tu nesla nejako dlho zdržiavať, tak som vám len takto v rýchlosti vlastne zobrala na video, že ako to tu vyzeralo. A radšej som kvôli vlastnej bezpečnosti odišla preč. Takisto, ako som spomenula už veľakrát, tak malo to aj takúto vonkajšiu terasu. Takto vlastne krytú. Myslím si, že sa tu sedelo veľmi dobre, keď to fungovalo. Ceny boli také primerané v tej dobe, ale myslím si, že sa teda dalo tu nájsť celkom fajn. Boli tu zaujímavé také kúsky, skôr z tej slovenskej kuchyne, držková polievka, fazuľovica, brinzové halušky, vyprážaný rezeň a tak ďalej, čo viac menej si z toho vyberie každý. Takisto tu boli aj takéto drevené chatky v tejto zadnej časti. My osobne sme nejako nešli dovnútra, pretože si myslím, že každá vyzerá rovnako a viac menej čo kolega tuto na videu ho môžete vidieť Moment of Urbex, či týmto pozdravujem, bol na našom tripe s nami, tak vlastne hovoril, že buď sú prázdne, alebo sú tam nejaké matrace, takže z toho dôvodu sme nejako extra dovnútra nešli. A samozrejme aj to bol jeden z dôvodov, že mohol tam teda niekto prebývať, pretože predsa len majú strechu. Keď sa tam dá nejaký matrac, tak si myslím, že nejakým bezdomovcom to ešte môže slúžiť. No a samozrejme sme nechceli nikoho stretnúť, takže som vám ich zobrala len takto zvonku. Rovnako pri jednej budove, ako ste sami videli, sme videli na šnúre časti oblečenia, čo teda v nás evokovalo prítomnosť nejakých obyvateľov, takže sme túto budovu takisto nenavštívili. Videjko sa nám pomaličky chýli ku koncu, takže to je z mojej strany všetko. Verím, že možno niektorí ste tu boli ako spokojní alebo nespokojní zákazníci. Ak áno, prosím, podielte sa o svoje zážitky a spomienky dole do komentára. Dúfam, že sa vám video páčilo, dozvedeli ste sa možno niečo nové alebo zaspomínali na staré časy. Na záver tradične fotogaléria. Ak máte nejaké bližšie info o danom objekte, prípadne informácie zo zákulisia, prosím, takisto napíšte dole do komentára. Ak sa vám videjko páčilo, budem rada za akúkoľvek formu podpory v podobe lajku, komentáru, zdieľania či odberu. Ak máte tip, kde by sme sa mali ísť pozrieť, určite mi napíšte súkromnú správu na Instagram. Zatiaľ vám teda ďakujem krásne za sliadnutie a ahojte.